Vítajte v Bratislave. Je teplý letný deň 29. júla a ideme sa pozrieť na to, ako reagujú ulice na množstvo zelene v nich. Konkrétne, aké sú rozdiely v teplotách povrchov, keď na ulici sú stromy, alebo je to len vyprahnutý asfaltový priestor bez stromov. Blumentálsku, ktorá je plná zelene, budeme porovnávať s Krížnou, ulicou hneď vedľa Blumentálskej, ale ktorá má úplne iný charakter. Takže začíname Blumentálskou. Celá ulica je vlastne pod stromami a infrakamera nám ukazuje teplotu povrchov, konkrétne chodníkov, asi 23 až 24 stupňov Celzia. Na porovnanie, aktuálne je vonku teplota vzduchu 25 stupňov Celzia. Na porovnanie s Blumentálskou sme teraz na Krížnej, ktorá sa nachádza iba pár metrov od Blumentálskej. Žiadne stromy tu nie sú, ale ako vidíme na zábere, teplota chodníka sa šplhá niekde okolo 44 až 48 stupňov Celzia, čo je o extrémnych 20 stupňov Celzia viac ako na Blumentálskej. Toto robia iba stromy. Pre zaujímavosť, teplota vzduchu na slnku na tejto ulici je 29,5 stupňa. Na Blumentálskej bolo 25 v tieni. Sme na Zahradníckej ulici pred Justičným palácom. Zrovna toto miesto je špecifické v tom, že po jednej strane ulice sú stromy, po druhej nie sú. Pozrieme sa na to, aký je rozdiel teplot práve v týchto dvoch stranách jednej a tej istej ulice. Aktuálne stojíme na strane, kde stromy sú a teplota povrchu nám hovorí, že tu je cca 30 stupňov v tieni na chodníku. Na svetelnej strane máme teplotu chodníka okolo 38 stupňov Celzia. Aktuálne je 11 hodín a teplota vonkajšieho vzduchu v tieni dosahuje hodnotu 26 stupňov Celzia. Na príchode prechodcov si môžeme všimnúť aj to, ako veľmi na teplotu povrchov vplývajú farby povrchov. Zebry sú biele pásy na tmavo-šedej vozovke a na videu presne vidíte, čo to s tým povrchom robí. Vítajte v rozpálenom centre mesta Bratislavy. Nachádzame sa na Hviezdoslavovom námestí hneď pred budovou Slovenského národného divadla. A z hľadiska povrchov tu vidíme, že keďže tu nie sú stromy, tak dlažba je celkom rozpálená a dosahuje od 40 až do 45 stupňov Celzia. Tu aj pekne vidíme na tomto mieste, aký je rozdiel medzi, kde vlastne hrana medzi tmavou a bledou dlažbou, tak tá bleda má teplotu 40 stupňov, kdežto tá tmavá až 45 stupňov Celzia, čo je celkom výrazný rozdiel iba kvôli farbe. Na Hviezdoslavovom námestí sme sa posunuli o pár metrov ďalej do zóny, kde sú stromy. Pocitovo je tu oveľa príjemnejšie a aj na zábere vidíme, že teplota povrchu je tu cca 35 stupňov. Na porovnanie teplota vzduchu v tomto čase je 28 stupňov Celzia. Aktuálne je 11:30, tesne pred obedom. Celý tento prieskum sme robili uprostred leta v teplý deň okolo obeda, keď teplota vonku stúpala od 26 do 28 stupňov Celzia. Na príkladoch ulic, ktoré sme vám ukázali, sme si mohli všimnúť, že najextrémnejšie rozdiely boli práve v okolí Blumentálskej a teda Krížnej ulice, kde rozdiel medzi stromami zakrytou Blumentálskou ulicou celou v tieni a rozpálenou Krížnou ulicou bez stromov bol až 20 stupňov. Okrem stromov ešte minoritne pôsobilo na teplotu povrchov ich farba. Ako sme si všimli na zebrách pri Justičnom paláci, alebo na tmavej a bledej dlažbe pred Slovenským národným divadlom na Hviezdoslavovom námestí, bol tam rozdiel okolo 5 stupňov, ktorý bol iba kvôli farbe dlažby.